Ľudia. Vítajte pri ďalšom audiovlogu. Neviem koľko to je part, ale myslím, že to je úplne jedno. Ja vám hneď idem povedať, o čom sa chcem s vami v tomto audiovlogu baviť. Po prvé bude to neaktivita. Po druhé bude, trošku si pripomenieme a povieme, na čo je táto séria, čiže audiovlogy. Potom si povieme, ako to bude s novými sériami, ktoré plánujem a so stálymi sériami, ako plánujem. A potom menšia spolupráca, ktorú by ste už mohli koncom tohto týždňa, čiže v nedelu aj vidieť. Ideme od prvého bodu, čo je neaktivita. Bol som teraz vyše dvoch týždňov neaktívny. Ak správne počítam, sú to asi dva týždne a tri dni. Veľmi sa za to ospravedlňujem, ale vôbec som nemal čas, chuť ani náladu. Teraz akurát pred neviem koľkými minútami som vydal nový spolkový nájazd. Áno, viem, že ich, veľa čas, že ich býva veľa často a proste keď tie pozemká chcem natáčať, tak ich budem. A viem, že je to taká zároveň nie moc dobrá séria, ale keď som sa to už rozhodol, tak to točiť budem proste. No, potom... Uh, ja som už začal vlastne o nových sériách, tým pádom, že? ale to som nechcel. Čo sa týka ešte neaktivity, nie, ja som vlastne začal nový seriál, ja som len niečo povedal a trošku som odbehlo od témy, ale sa k nej vrátim, čiže a tou témou je teraz neaktivita momentálne. Takže bol som neaktivný ešte dvoch týždňov a, a proste len som povedal, v čom bol problém, proste nemal som chuť ani, a niekedy nebol ani ten čas, chcel som sa venovať aj dačomu inému, ako iba tomu nadáčaniu. Aká viem, viem, sa to moc nevenujem, ale proste, chápete ma, či? No. Ďalšia téma je, táto séria. Táto séria má slúžiť na to, aby sme sa oboznámili po nejakej dobe, čo je na kanáli nové, čo plánujem robiť na tomto kanáli. Aby som to nemusel hovoriť v tých videách, lebo to nie je tá náplň. Sice ja to v tých videách pripomeniem. Teraz som si asi opol vesnicu, lebo mi vrklo z úst slina. Vyfrkla z úst slina, aby som bol dôraznejší. Ale to je jedno. Viem proste táto séria je dosť prospešná, lebo keď si takto po dvoch týždňoch zrekapitulujeme, čo sa stalo, čo sa buď stane, tak je to podľa mňa veľmi dobré. Takže pre tých, ktorí by si mysleli, bože, audioblog, nejdem to kúkať, bude tam len keď sa o nejakých somarinách, ale určite si to všetky pozrite. Potom sa týka nových sérií a o týchto stálych, čo máme momentálne. Ak sa nemýlim, tak stále série sú Dishonored, alebo nie stále, ale proste tieto, ktoré natáčam teraz, to je Dishonored, Assassin's Creed 4 a Scribblenauts Unlimited. Ak som na niečo zabudol, je mi to ľúto, ale myslím, že na nič, sa to kúkam, pardon, na plochu. Takže začneme asi tou, čo som točil veľmi dávno. A to je Assassin's Creed 4 Freedom Cry v Plánujem ho určite dotočiť, to sa nemusíte báť. Ale neviem kedy, chcel som to minule točiť, ale nakoniec som... Začal som, potom som proste musel zás spravy, tak som to nejak, nakoniec ani nevydal, lebo to malo asi 5 minút, takže sa, sa znova pokúsim to natočiť potom. Potom Scribble Out Unlimited som dlho nenatočil, to určite budem pokračovať, aj keď ja tam mám dosť problém, možno to... No, nehovorím, že určite budem pokračovať, lebo moja angličtina ako... Ja sa učím angličtinu na jednotky, dvojky. Skôr na jednotky. Lebo angličtina ma baví a ju ovládam. Lenže ta angličtina, ktorú sa ja učím, není na nejakom vysokom vzdelaní. Ten, na vysokom vzdelaní. Sice ten Scribblenauts Unlimited, on je pre deti neviem akých, ale už aj tie deti, ktoré sú, ja neviem, 5 ročné, no 5 ročné to je málo, napríklad 10 ročné, ktoré to hrajú, alebo nejaké deti, ja neviem, 8 ročné, ktoré to hrajú, už tú angličtinu ovládajú, lebo ja už každé deťa v 8 rokoch pozná veľa slov, hej. A akože tam ide hlavne o tie slovíčka, lenže tam sú také slovíčka, ktoré ja práve že neviem všetky. A potom sú tam rôzne veľa strihov, rôzne dlho čakám, čo by som mohol spraviť. Niečo si, ako nie, nie že neviem preložiť, ja to aj viem preložiť, ale niekedy si to možno neviem preložiť. Tak neviem, ako to bude celkovo s tou sériou, ale možno, možno bude pokračovať, ale nie je to isté. Ďalšia séria a to najnovšia je Dishonored. Dishonored bude pokračovať, určite to dotočíme tak ako Metro. Myslím, že nemám viac, čo viac k tomu povedať Dishonored. A potom tu máme tú menšiu spoluprácu. Neviem, či poznáte YouTube channel help or hands, alebo niečo také. Proste volá sa to pomocná ruka. Natáča tam, natáčajú tam asi traja ľudia, čo sú kamaráti, predpokladám. Alebo sa ale nejako poznajú, neviem. A oni vydali také video, že stan sa komentátorom. Proste, že niekto natočí z NHL 9 zápas bez zvuku, ako bez nejakého komentovania. A napríklad niekto s niekým toto vyhrá, alebo nie, že vyhrá, ale koho si vyberú, to bude natáčať. Ja... My sme už to skúšali, Dnes ja mám z toho dobrý pozitív, bude to niečo iné, čo na YouTube myslím ešte ani nie je. A tak dúfam, že sa vám to bude páčiť, určite to budem na Facebookovej stránke, tak aj na YouTube. Takže určite teraz sledujte, myslím, že do nedele by sa to mohlo vydať, ešte uvidíme čo ako. A myslím, že to mohlo byť všetko k tomuto audiovlogu. Bude to asi taký dlhší, lebo som trošku kecala aj v iných témach, ja to trochu posriham. A ešte chcem len pripomenúť, že choďte e, do popisku videa, je tam facebooková stránka a kliknite na like. Lebo už tam je dosť ľudí, ale potrebujeme tam viac ľudí. Inak ďakujem za krásne 48 odberov, e, blížime sa k hranici 50 odberov, cítim, že to nebude dlho trvať. Viete prečo? Ja nie, ale mám taký pocit v kostiach. No, mm, nosných, nozrách, nie, v kostiach ďalšie, čo som chcel ešte pripomenúť teraz na konci, je, že zvuk bude podľa mňa o mnoho lepší. Trošku som sa vzdelával v Audacity a už to nespravím len tak, že orešem začiatok a koniec, aby tam nebolo niečo, čo už nepatrí do videa. A potom to exportujem na plochu a hodím do Sony Vegasu. Ale teraz sa už s tým zvukom aj pohrám, takže dúfam, že to bude znieť lepšie. Ja vám ďakujem za zľanutie a ak sa vám video páčilo, kliknite na tlačítko like. Ak sa vám video nepáčilo, tak kliknite na tlačítko dislike. Ale chcem ešte pripomenúť, ak kliknete na tlačítko dislike, napíšte, prečo klikáte na tlačítko dislike. A ak si nechcete chýbať ďalšie videá mojej tvorby, tak odber. Ďakujem za zhliadnutie a čaute.